Ahojte všetci. Som veľmi rád, že sa nám podarila táto opakovaná séria, ktorú voláme Choď voliť. Chceli sme ju pôvodne volať Hýbaj voliť, ale jedna politická strana nám vzala ten náš nápad s tým Hýbaj. A tak dobré nápady samozrejme vždy vytvorí viacej ľudí. A trošku sme si to skomplikovali tým, že to, čo teraz práve ideme robiť, túto minisériu, tak robíme len preto, aby sme vám, ktorí nás sledujete, ktorí nás budete sledovať, tak aby sme vám pomohli si vybrať politickú stranu, ktorú by ste potenciálne chceli voliť, pretože naša motivácia je najmä to, aby ste išli voliť. Na začiatku sme oslovili vás, aby ste si vybrali, ktoré politické strany by ste tu chceli vidieť, ktorých zástupcov by ste z ktorých strán tu chceli vyspovedať. A nakoniec sme si vybrali, teda vy ste vybrali 7 tých, ktoré vás najviac zaujímajú. Samozrejme, že sa pripravovala rôzna kontroverzia. My sme sa úplne triasli, že s kým sa tu budeme musieť rozprávať. Ale nakoniec ste nesklamali a bolo to úplne úžasné, lebo ste si vybrali demokratické strany. A z tých 7, ktoré sme my oslovili, tak nakoniec 4 sa rozhodli, že prídu a že sa chcú s nami rozprávať o duševnom zdraví a o podpore práce s mládežou. A dnes tu máme prvú z týchto politických strán a dneska tu máme Sasku, Slobodu a Solidaritu. Máme tu Svetlanku Sitovú. A máme tu Braňa Gröninga. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Veľmi sa teším, že ste tu práve vy dvaja. Nebudeme tajiť, že sa poznáme, že sme sa niekedy niekde videli. Práve kvôli tomu, že ste mali obaja vlastne na starosti rezort školstva, ministerstvo školstva, Braňa ako minister a Svetlanku ako prvú štátnu tajomničku. Áno. A priznávame. Dobrovoľne. Dobrovoľne. To hlavne kvôli tomu, že pre nás duševné zdravie bolo vždy dôležité. Ešte predtým, než sme boli na ministerstve, tak keď sme prišli, tak sme chceli robiť nejaké veci a boli sme radi v rámci toho poznania nášho a Svetlaninko nejakého aj kamarátstva, že sa mohlo pokračovať aj ďalej. No, to si všetko povieme, možno. A možno nie. Všetko závisí od vás, od vašich otázok. Prosíme, v čete buďte slušní. Milí, máme 2 témy, duševné zdravie, ktoré už od nás očakávate. A druhá téma je podpora práce s mládežou, všetkých tých politických strán, všetkých tých zástupcov, ktorí sem prídu, sa budeme pýtať práve na tieto 2 témy. Ale zase všetko to máte v rukách, žiadne vulgarizmy, prosíme. A ak aj nejaké budú, tak ich rovno budeme mazať, tie komentáre, alebo budeme ich proste nečítať. Budeme sa snažiť, aby to bolo kultivované a tak, ako to je pre Twitch typické, absolútne slušné, milé, príjemné prostredie si tu budeme snažiť vytvoriť. Tak vítajte v našej sérii Choď voliť a prosím vás, choďte voliť. Kedy a kde, to si povieme na konci, až vy už to všetko dávno viete. Zabudol som niečo? Zuzka Beránková, Marek Madro, my sme Zipečka a ešte raz Braňo Gröning, Svetlanka Sitová zo Sasky. Prvá otázka hneď. Jak čakáme na to, že čo príde, lebo toto je najhoršie pri všetkých diskusiách, že aká príde prvá otázka, aby človek hneď vedel zareagovať, lebo potom tá diskusia sa tak rozvíja. Prvá je taká tá utrhovačka, že ja vás síce obidvoch poznám, ale sa chcem všeličo nové ešte u vás dozvedieť. Tak ak sa môžete predstaviť a môžete povedať, že kto ste a čo vás tak definuje, Tak to by bolo fajn. Ale nemusíte dlho, stačí tak na minútu. Na minútu. To je tá najťažšia otázka. Povedať človeku, že povedz niečo o sebe, tak to sa vždy tak a za minútu, lebo potom sa vždy tak zarazím a keď to poviem za tú minútu, ten svoj život, tak si poviem, že ako som ten život žil, že to dokážem do jednej minúty celé dať a ešte týmto aj odoberám si ten čas.
Nie, volám sa Braňo Greling. Ja pochádzam z Partizánskeho, tam som prežil celú mladosť a tá mladosť bola úplne super a bola ešte počas socializmu, takže ja tak viem aj niektoré veci porovnávať. Aj teraz mladých ľudí, že akým spôsobom žijú. My sme nemohli tak veľa cestovať, nemohli sme ísť do zahraničia a teraz je to úplne bežné, že niekedy pri tých debatách s mladými ľuďmi si to ani len neuvedomujú, že ten život je naozaj veľmi slobodný a že nezažili ešte také, že kontroly na hraniciach a potom veci. A to by sme si mali vážiť a o tom by sme mali stále rozprávať, že prioritne by sme mali patriť do toho západného sveta a nie do toho východného. Ale ja som sa k školstvu dostal pred už 25 rokmi, keď sme robili také vzdelávacie kurzy na stredných školách, kde sme vlastne prinášali odborníkov z praxe a jedný z tých prvých bol napríklad, že Jaro Žídek, ktorého sme nahovorili a išli sme do Zvolena na strednú odbornú školu, kde boli kuchári a tam sme ich učili také nové spôsoby varenia. Ja si doteraz pamätám pani majsterku, s ktorou sa kamarátime tých pomaly 25 rokov, ktorá tak spoza boku pozerala, že čo ten Žídek tam ukazuje, aké nové metódy. A takto bol jeden obrovský projekt, kde sme vzdelávali naozaj že desiatky tisíc mladých ľudí. Ja som potom sa dostal aj do parlamentu, bol som v parlamentnom výbore v školskom ako poslanec, nás robili legislatívu, potom na bratislavskej župe som šefoval viac ako 53 školám, kde sme robili obrovskú reformu týchto škôl. To sa musím pochváliť, že teraz tieto školy, to už mám za sebou tú jednu minútu, ešte vydržíme. Lebo nemôžem ten svoj život dať do jednej minúty pre Boha. Ja som sa bál, že celý životopis. Ja to tak nie, vydržme. Ja som, áno, som na tom BSK. Musím sa pochváliť, že tam sme naozaj urobili veľkú reformu stredných škôl, že v rámci nárastu rokov je o 15% viacej prihlášok preto, lebo aj študenti, rodičia vidia, že tie školy rastú a že sú dobre vybavené a že nejakým spôsobom majú uplatnenie aj do budúcna. No a potom sme prišli na ministerstvo školstva a to už je taká tá veľmi mediálna časť, ktorú možno aj diváci sledovali. Na Twitchi asi nie. Na Twitchi nie. Tak bol som minister školstva. A bolo prvý to potetovaný? Prvý potetovaný minister školstva, ktorý nechodil úplne v obleku. Počkaj, ale tých ostatných sme nekontrolovali. Nie, že by to bráňa, ale bráňa viditeľné. Ja som potetovaný všade, ktorý nechodil v obleku a hlavne sme sa snažili to školstvo robiť úplne inak. Mne to vždy pripadalo, že ministerstvo školstva, celé školstvo je tak otrhnuté od reality a že to je nejaký byrokratický aparát, ktorý všetkých iba kontroluje. Ja som chcel vždy, aby to bol taký stroj inovácií pre mladých ľudí, aby sa priblížil mladým ľuďom, aby naozaj všetky veci, ktoré sme robili v prospech učiteľov, v prospech mladých ľudí. Ešte sa ťa opýtam, čo ťa baví, keď teda nie si minister školstva, ale teraz teda nie si. Čo robíš, keď nerobíš? Ja robím stále, ale ak to má byť nejaké hodnotenie, tak nie, čo ťa baví? To je také nemá ma čo baviť, čo ma veľmi hnevá, pretože ako náhle sme počas nášho pôsobenia to školstvo bola téma, obrovská téma, ktorú sme stále zásobovali médiá a prinášali sme nové projekty a komunikovali sme veľmi na Instagrame, Facebooku a na všetkých sociálnych sieťach a mali sme rôzne streamy a komentáre a niečo podobné. Ako náhle sme odišli, tak o školstve nie je počuť. A to mi je hrozne ľúto, veľmi ľúto a myslím si, že školstvo by malo opäť žiť a malo by byť takou témou. Hlavne pre mladých ľudí, lebo ja som veľmi rád komunikoval cez všetky streamy Facebookovo, Instagramovo, však aj teraz mávame takéto s tými, že nám posielajú otázky tak ako vám a podľa mňa to treba. Mňa veľmi bavili Divočakos. Divočakos, pozdravujeme Divočakos všetkých. Už dlho som vám nepísal, prepáčte. Je čas na zmenu, takže môžeš to obnoviť, Divočakos komunikáciu. OK. Nebola si? Svetlanka. Ty si už skončil? Ja som už skončil, ja budem teraz dlhšie tišie. Bolo to už 15 tíšie. Minút, to tak malo? Môžem dať polovicu? Daj polovicu. Ale partizánske vysvetliči? No, môžem to vysvetliť, že nie je to úplne takto, že moje meno je Svetlana Sitová. Niektorí ma volali nejaké obdobie zle, takže to zopakujeme, ako sa volám. To my máme takú príhodu. Ja som tiež z Partizánskeho, my sme obidvaja z Partizánskeho. A my keď sme sa zoznámili... Ale my sme sa tam vôbec nevideli. My sme sa nepoznali, ale poznali sme sa, keď sme sa začali venovať v rámci školstva. Ale máme tam aj fontánu, máme tam aj kultúrny dom, aj kino. A ja som Svetlánke stále hovoril, že Siťová. Takže tak. Keď ju chcem niekedy nahnevať, tak jej poviem, že Siťová. Ty si ju bola Siťová. Áno, a on ma tak aj predstavoval. Ale si bola štátna tajomnička. Áno. Tam som si už dával pozor. A
stále bola Fiťová. Takže vlastne možno, že som aj zle bola vymenovaná a všetko sa anuluje. Je to všetko neplatné, okej. Okay. Ale teda, moje meno je Svetlana. A úplne asi, čo ma charakterizuje, Marek, nemôžem na teba pozerať, lebo tebe to príde tak vtipné, že ma niektorí ľudia volajú zle. Na teba sa budem pozerať. Ale inak, som špeciálna pedagogička. Marek dal svojej organizácii názov, ktorý nikto nevie poriadne presne napísať, vysvetliť, presne vysloviť. A však, ja viem, že každý to bolo inak. Inak vieš, čo znamená IPčko? Internetová poradňa, IP adresa. Tak. A inštitút priateľ. Poďme k tomu tvojmu životu, prosím ťa. Tak dobre, tak som špeciálna pedagogička. Inak pochádzam trošku akoby nie úplne z Partizánskeho, ale z Bošian, čo je pri Partizánskom. A úplne, že v skratke, tak som najprv pracovala v takej, že štátnej poradni, volá sa to, že Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie. Strašne dlhý názov, takže potom sme robili skrátili veľkú reformu a skrátili to. Zbraním. To bola tá veľká reforma. Ale potom som nejakú dobu pracovala chvíľu v súkromnej sfére a na UKF-ke. A prečo spomínam práve tie oblasti, lebo to bolo všetko práca s mladými ľuďmi, s deťmi. A myslím, že to, čo ma charakterizuje, to, čo ma veľmi bavilo aj na spolupráci s braním, aj doteraz baví, že tie veci, ktoré robíme, robíme pre decka a pre tých mladých ľudí. Že dlho sme si akoby vôbec krajina, kým to nebolo IPčko a kým vôbec nemali tie nie úplne dobré ukazovateľa, ktoré máme a dramatické, tak my sme neuvedomali, že duševné zdravie je potrebné a už vôbec nie, že je potrebné ho riešiť v školstve. A ja som minimálne za to posledné obdobie 2-3 rokov veľmi vďačná, že sme sa touto cestou vydali a že dneska už nikto ani len z mladých ľudí a už vôbec nejak by z tých ľudí v školách nepochybuje, že ho treba riešiť. Že toto ma charakterizuje asi najviac. A že tá práca ma baví. A že veľmi milujem svoju prácu. A keď ju prestávam milovať, tak väčšinou odchádzam niekde inde. Čiže z ministerstva som neodchádzala, že sme úplne, že som chcela. Lebo ma bavila, ale inak to bola jedna výnimka. Hej. Že zatiaľ je to o tom, že tá práca, kde som, tak tie veci vieme nejakým spôsobom posúvať. Ja som veľmi vďačná, lebo vždy v tom okolí spolupracujeme s množstvom ľudí, ktorí sú inšpiratívni a na tom Slovensku ich máme veľmi, veľmi veľa. Aj v tých Bošanoch. A Bošanok, pozdravujem, aj Partizánskom. Áno. Tam je úplne super škola. Myslím, že pani riaditeľka to nepozerá. Nevadí, ale je to super je škola. A pozerajú to decka z Bošian. Určite, hej. Alebo aj z Partizánskeho možno. Tak... Okay. Prepáčujme, že... Ja Znamy to bude ťažké, že? Veľa rozprávame. Ja som nikdy nebol ministrom. Nikdy som nebol ministrom, ani štátom. Ale... čo nebolo, že, môže že, byť. Keď si teraz povedala, že sa ti ťažko odtiaľ odchádzalo, mm-hmm. Ja teda úprimne viem, ako to asi myslíš, ale musím si zarypnúť, že chýba ti tá limuzína, alebo čo ti Nemala chýba? Som limuzínu, ale... Mala. A nebola to limuzína, no bola to škodovka, škoda. Mala to 8 okien, takýto pust. Čo? Marek. Ty odkedy klameš na Twitchi? Od teraz. Marek, neklam do telky. Ale teda, nie, toto mi nechýba. Nechýba mi ani to, že sme tam bývali v nedeľu v noci, robili, že počas jediné 2 týždne v roku, za 2 roky si zabral môj šéf, tedajší minister, nebudem ho menovať, ktorý tu sedí. A ty to nie si. A tak si zobral dovolenku a každý deň, každé ráno volala s novými nápadmi, čo ešte ideme robiť. To boli 2 týždne, kedy sme sa tešili, že si oddychneme. Hej, že ako trošku jemnejšie voľno. Nie. Akože bolo to, že masaké roboty. Už v živote, podľa mňa v mojom, teda, nebudem mať prácu, kde si vlastne vôbec neoddychol ako tu. Že bolo to náročné, veľmi. Veľakrát som... Fakt bola stava, že som aj plakala, ja sa priznám, že proste to bolo, že veľmi veľa, akože a že keď chceš robiť zmeny, tak potrebuješ mať proste v tej akože politickom svete ľudí, ktorí chcú robiť tiež a my sme nie akože úplne všetci ich chceli robiť a som teraz chcem byť diplomatická, že proste nikoho nespomínať a nemyslím teraz ako keby ľudí na rezorte, že bolo to niekedy veľmi náročné, že veľmi veľa práce sa odviedlo, ale chýba mi to, že tie veci sa vedeli posúvať, aj tie zmeny vedeli prichádzať a že to išlo, že si nemusel presviečať Braniho ako ministra, ale proste uvedomoval si, že to chceme a bojoval za tie zmeny. Nemuseli sme kopec ľudí presviečať, akoby tí, ktorí tam boli. A vtedy sa tak akoby vnútorne tešil z toho, že tá krajina aj to školstvo sa posúva dopredu. A za to som vďačná. My sme mali takú vetu, ktorú som sa ja vždy pýtal, že čo z toho budú mať deti. A vždy sme na to pozerali takýmto spôsobom. Dobre, dosť bol sentimentu.
Však sa tu stále smejeme. Ale ty si sa na to poďme. Pýtal. Ja sa idem pýtať teraz. Ja som sa pripravila. Otázky? Nie, len chcem povedať teda, že vás čaká ešte časť, ktorá sa volá grilovačka v rámci tohto streamu, kedy prídu na rad otázky našich sledovateľov a sledovateľiek. Mm-hmm. Takže začnite smelo, píšte, nebojte sa slušne a bez vulgarizmov, ale môžete sa pýtať čokoľvek. Ja som počúvala podcast Piatok, Dobré ráno. Smečko. A kde bol predstavený prieskum agentúry Focus, ktorý robili pre kampaň, iniciatívu Chcem tu zostať. A bolo tam pre mňa také, boli tam pre mňa také tri zaujímavé čísla. Jedno bolo, že mladí ľudia vo veku 18 až 25 rokov, tak 60% z nich má záujem o politiku. Zároveň táto istá veková kategória mladých ľudí tvrdí v pomere, teda počte 80%, že majú pocit, že politikov nezaujímajú oni. A že politika a kampaň je orientovaná na možno na seniorov, rodiny s deťmi, ale že ako keby na tých mladých ľudí to nejak tak tam necítia. A že to má hrozný vplyv na ich občiansku nejakú participáciu a na to, ako vôbec budú v tej spoločnosti fungovať. A zároveň 68% mladých ľudí v tomto veku má záujem zúčastniť sa na voľbách. Na jednej strane sú veľmi progresívni a na druhej strane sklzajú k tomu druhému polu. Tak patríte aj vy do skupiny, ktorá sa nezaujíma o mladých ľudí a akým spôsobom chcete v rámci vašej predvolebnej kampane v téme duševného zdravia a práce s mládežou vysiela ten signál, ktorý je naozaj že zamierený práve na nich a o nich. Kto? Kto ty? Ide? Ja? A aby sme stihli. Že ste stichli. Aha, aj stichli. Nie, že kto ide ako prvý. A pre mňa sú to pozitívne údaje, že toľko mladých ľudí sa zaujímajú o politiku, lebo na základe toho, že sa zaujímajú o politiku, vedia vyhodnotiť, že či sa im venujú alebo sa im nevenujú. A na základe toho potom môžeme my robiť niektoré politiky aj do budúcna. Je veľmi ťažko sa hodnotiť, že či my sa venujeme mladým ľuďom alebo niekto iný sa im venuje viac. My sa im venujeme absolútne maximum toho času, ktorý máme od sociálnych sietí prioritne, lebo si myslím, že tá komunikácia je cez sociálne siete, cez všetky streamy a odpovedanie na správy. A pre mňa je to veľmi vtipné, lebo ja či už Facebook alebo Instagram si ovládam sám a keď odpisujem, tak niekedy to je také, že wow, že odpísali ste mi ešte aj ako ministra, že odpísal mi minister, potom si to všetci fotili navzájom. Ale my aj hrozne veľa cestujeme po celom Slovensku. Ja teda som precestoval za tých 20 rokov toľko škôl, že nechcem povedať, že všetky, lebo ich máme 2300 a 700 stredných, ale množstvo mladých ľudí, ktorí sme aj vychovali v tých projektoch. Práve z týchto stretnutí my sme vždy prinášali tie riešenie alebo nápady, že čo mladým ľuďom pomôže a akým spôsobom máme robiť tú politiku školskú. Nikdy sme to nerobili opačne, že by sme si my niečo vymysleli a niečo chceli urobiť, ale skôr sme počúvali mladých ľudí. Takže aj teraz, keď majú nejaké ďalšie nápady, ktoré by sa mali realizovať, či už podporu mládeže, alebo aj vzdelávania, tak kľudne nech píšu, lebo my to čerpáme a tam budeme mať tú možnosť. Aj kvôli tomu vznikla tá obrovská reforma obsahu vzdelávania, ktorú sme začali v 2020, lebo množstvo mladých ľudí nám písalo, že my iba memorujeme a potom prídem do banky a neviem si vypočítať úver a neviem si vypočítať úroky a podobné iné veci. Množstvo mladých ľudí nám písalo, že prosím, zurobte niečo s učebnicami, lebo ich používame staré a je tam podpísaná pomaly moja sestra, mama. Preto sme otvorili trh s učebnicami a školy dostávajú peniaze, je množstvo nových učebníc. Takže skôr takýmto spôsobom čerpáme tie informácie. Ja možno iba doplním, že asi teda mladí, keď nás pozerajú, tak spovedajú, že hej, asi všetci poviete, že sa o nás zaujímate. Ale podľa mňa, teraz to znie hrozne, ale že teda je tam program, je to fakt program Sasky a tam sú napríklad dôkazy. Keby to chcel niekto verifikovať, overiť, že akože tak tá strana, čo tam dneska bola, tá Saska, tak tá sa o tých mladých zaujíma, tak my tam máme konkrétne opatrenia, ktoré sa týkajú mladých ľudí. Aj v oblasti duševného zdravia, ich podpory, aj dostupnosti psychológov. A potom akoby druhý ten moment pre mňa je, že áno, že sociálne siete, ale rovnako, že máme na kandidátke mladých saskárov. Akože teraz to nečudne, ale ako ja sa tiež cítim stále mladá, ale neviem,
neviem, či to akože spadám úplne do tej kategórie. Čo, veď? Zetko nie si. No, však nie OK, si. Ale veď teda, že... ale nie, ja nie som teda mladá saskarka, ale máme tam a máme ich vysoko na kandidátke a akoby všetky tie veci aj v programe sa komunikovali aj s nimi. No a ten, tá tretia, najdôležitejšia vec je možno, že obzrie sa za tým, že čo sme urobili na tom rezorte školstva, že to bolo proste pre nich a celé o nich, o mladých ľuďoch a o deťoch. Ja keď som komunikoval s mladými, tak oni vždy mi rozprávali, že my máme hrozne vybavené triedy a že keď ideme a komunikujeme s kamarátmi z okolitých krajín, tak oni sa vzdelávajú napríklad a majú vyučovanie aj vonku alebo majú vyučovanie na chodbách. A preto sme my napríklad aj spustili taký obrovský projekt, aby školy si mohli vymieňať vnútorné vybavenie, aby to vyučovanie prebiehalo na chodbách. Že tam doniesli sedačky, doniesli tam skrine, akvária, neviem čo všetko. Aby tá škola mala taký duch. A toto sú tie nápady, ktoré v podstate naposielali decka. Nechcete vedieť, čo mi posielali divočáci inak, že čo by sa malo diať na školách, ale dúfam, že to niekedy ešte zrealizujeme. Dobre, poďme priamo na tú kľúčovú otázku. Keď ste teraz naznačili, že existuje nejaký program Sasky, to znamená, že vaša strana teda má niečo spísané, nejaký plán, že toto chceme robiť, hej? Pýtam sa na to kvôli tomu, že ja som to jednak teda nečítal, ale už to, že existuje nejaký program, je ako keby, že dobrý bod, to je za mňa, a že dobré, že večer si ho naštudujem, a keďže ho tu vidím, tak dúfam, že to tu necháte, aby som si to prečítal a že na ktorej strane je teda to duševné zdravie a tá podpora práce s mládežou a že čo sa tam dočítam, keď si to otvorím a pozriem, že čo je ten váš plán pre mladých ľudí, s ktorými sa my stretávame a pracujeme s nimi a oni za nami prichádzajú práve v tej chvíli, keď sa necítia dobre. Čiže sú to mladí ľudia, ktorí sú v zásade, prežívajú niečo, prečo sú nešťastní, prečo sú nespokojní, že sa im proste nejaké veci v živote rúcajú a kazia a že ten život sa nevyvíja tak, ako chcú. A teda našťastie prichádzajú za niekým, kto im s tým vie a chce pomôcť. A keď pracujeme my ako neziskovka, naša úloha je plátať diery a tých dier je, že absolútne veľa. Tak ktoré z nich nebudeme musieť plátať, keď budete znova možno mať na starosti ministerstvo školstva. Čo tam máte? Tak my sme strana, ktorá je známa tým, že dopredu máme urobený program, ktorý naozaj prebieha, že niekoľko mesiacov, v našom prípade to bolo aj niekoľko rokov, lebo tie nápady sa stále zbierajú, či už po komunikáciách, alebo po stretnutiach. A je to normálne, že takáto hrubá knižka, ktorú vám tu teda necháme. Na 191-193 strane je inklúzia a je duševné zdravie na kontrolu. Nie, pamätám si. Tým, že som to písal aj so Svetlankou, aj s celým tým tímom, ktorý pracuje, tak to celkom poznáme teraz. Dúfam. Nie. 191 je inklúzia, 193 na druhej strane duševné zdravie. Ale len tri strany. Tak ono nie je to, že úplne na konci, lebo ten program je zostavený od ekonomických tém, spoločenských tém až po témy spravodlivosti. Ale čiže ja vám poviem, že áno, všetci rozprávali o duševnom zdraví vždy, ale my sme ho poprvýkrát, pamätám si, hej. My sme poprvýkrát duševné zdravie vytiahli ako obrovskú tému v decembri 2021. Začali sme robiť normálne, že tlačové konferencie, kde sme informovali o množstvo údajov. Tie údaje sme mali od vás aj. A ja som rád, že za tie roky, na jednej strane to pozitívne, na druhej strane je to aj negatívne, že je pozitívne, že sme dostali túto časť aj do programu a že normálne sú tam jednotlivé body, tie zásadné body na určité opatrenie. Na druhej strane to asi nie je dobré, že musíme riešiť duševné zdravie a musíme mať na to nejaké riešenia, ale to nám už prináša asi život aj za ostatné roky COVID, ktorý to výrazným spôsobom ovplyvnil. Áno. Nepočul som úplne konkrétne. Ale konkrétne ideme, že ja môžem povedať, keď chceš, aj tých, ako keby možno, že
teraz vymiem iba 5. Aj keď je to veľmi ťažká otázka, lebo vieš, že duševné zdravie je o tom, že akým spôsobom sa detská učia, ako funguje to vyučovanie, aká je dôvera k učiteľovi, k učiteľskému zboru. Čiže ako ono to napríklad, aj keď sa to nezdá, úplne priamo súvisí aj s tým, že aký je obsah vzdelávania, akým spôsobom, akých triedach sa detská učia. Ale teda, že konkrétne k duševnému zdraviu, tak vymenujem 5 opatrení. Tým úplne ako keby základným pre nás je, že mať podporné týmy priamo na školách. A teda keď hovoríme o podporných tímoch a keď hovoríme priamo o školách, tak hovoríme aj o stredných a materských školách, kde ten stav máme zúfali. Proste skús to vysvetliť, čo znamenajú podporné týmy. Psychológ na každej škole minimálne jeden. Keď hovoríme o podporných tímoch, tak to môže byť aj špeciálny pedagóg, ako je Zuzka, ako som ja, ľudia, ktorí môžu mať terapeutické výcviky a sú v tých školách. Rovnako akoby v tých podporných tímoch je to mnohokrát aj napríklad liečební pedagógovia, ktorých tiež máme málo a sú absolútne zameraní na to, že vedia tie terapeutické prístupy využívať a vedia pracovať v skupinách. Spomeň mojich logopédov, prosím ťa. Tvojich logopédov musím teda spomenúť, spomínam ich. Ďakujem. A sú to aj asistenti učiteľov. No a tu napríklad tým prvým opatrením je, že my chceme pokračovať, tak teraz to bude znieť strašne čudne, ale volá to, že katalóg podporných opatrení. Je to hrozný názov, hej, nie to čudne. Ale obsahom toho je, že na tých školách, že teda sme, lebo nikto by si mohol povedať, že čo to nespravili, ale že my sme s tým už začali. My sme prijali zákon, kde to už takéto niečo je, akurát, že problém je, že veľmi potrebujeme, aby kdokoľvek bude na rezorte v tom pokračoval, lebo od 26. roku sme sa k tomu zaviazali. Dovtedy, ale potrebujeme mať už od septembra na tých školách. Minimálne to, čo potrebujeme veľmi prekryť, sú stredné materské školy, kde úplne absentujú. Na druhý veľmi dôležitý krok, že uvedomujeme si veľmi ten faktický stav taký, že tých psychológov, dostupnosť, proste čakacie doby a tak ďalej je že strašná vec. A preto akoby na tých školách, že mnohokrát, kým je ten stav veľmi ťažký, už potrebuješ veľmi odborného človeka, ktorý má zácvik, ktorý má na sebou mentorov, ktorý vie, tak my teda v našom programe máme aj pozíciu novú, ktorú chceme vytvoriť, a to je asistent nie pedagoga, ale psychologa. Človek, ktorý bude mať mentora, ktorý jednoducho bude študent na vysokej škole, bude mať už bakalársky stupeň za sebou, ale ľudia, ktorí už majú to know-how a majú nad sebou niekoho, kto ich bude vedieť viesť. To znamená, že aby sme ich už počas tej školy chytili, aby išli k nám do toho školstva, aby nám všetci nezdrhli do toho zdravotníckeho sektoru. Tretí veľmi dôležitý bod, že keď ich tam už budeme mať a aj tým deckám dáme podporu, tak sú tam učitelia, ktorí ak nie sú v pohode, tak ani tá trieda nebude v pohode. To znamená, že v tom programe máme aj, my sme to nazvali ako kabinety duševnej pohody, duševného zdravia. Veľmi potrebujeme sa zamerať na našich učiteľov. Štvrtý bod, veľmi dôležitý, ktorý tam máme a ktorý je pre nás tiež veľmi, že zisťovať vlastne taký ten well-being, tú pohodu na škole. Akože normálne, reálne to zmerať, zanalyzovať tú školu, v čom má problém, v čom má prúser, dať im pomoc. A teraz napríklad toto konkrétne robí jedna liga za duševnú pohodu, nazvem to inak na školách. Uvidíme, ako tento pilot bude realizovaný v tomto školskom roku. Ale reálne každá škola iná. Každá škola môže mať problém niečom inom. A potrebujú si ten well-being na škole aj zmerať, aj hodnotiť. A my v rámci hodnotenia tých škôl nebudeme pozerať len na výsledky žiakov, len well-being tej školy. To znamená, že to bude súčasťou napríklad merania. Ale to môže dať strašne trápne, že na čo idú niečo merať, ale proste ak ten systém škôl riaditeľov nenastavíme, že okrem výsledkov, na ktoré všetci sme zameraní, že aké máte známky, ale my potrebujeme zamerať pozornosť, že ako sa tí mladí ľudia v školách cítia. Toto je pre nás veľmi dôležitý bod. Znankovanie už sme sa... To je v zákone pustili. Už. A ono je problematické v rámci druhého stupňa, že máme aj slovné hodnotenie, ale máme aj známkovanie. Ono je to aj kvôli tej postupnosti potom v rámci stredných škôl, ale táto možnosť tam už je. Svetlana tak veľmi múdro rozpráva, ona špeciálna pedagogička, treba to povedať. Ja to vždy rozprávam tak veľmi jednoducho, že keby bola tá možnosť, tak ja by som mal také dve vízie. Jedna by bola, aby sme naozaj na každej škole mali psychológa. Podľa mňa to je proste začiatok úplne nejakej tej zmeny, ktorá môže v tých školách nastať. My sme sa aj snažili, aby ich bolo stále viac a viac, ale samozrejme, že nie je pokryté celé školstvo, ale toto je dôležité. Tam, kde sa podarilo ich dostať a poslať školám peniaze, a ja som potom tie školy navštevoval,
a rozprával som sa s tými psychológmi, tak to bolo úplne úžasné, že čo oni dokážu robiť s tou školou, ako dokážu predvídať v rámci aj prevencie, riešiť niektoré veci, že nie už sa stali, ale oni ich dokážu ešte zachytiť. Niektoré napríklad, mám taký zážitok v Košice, keď som prišiel, tak boli otvorené jedny dvere počas aj vyučovania a ja som ich išiel zatvoriť, lebo tam sedela jedna dáma, ona mi kričí, nie, nechajte mi ich otvorené, ja ich mám celý deň takto otvorené, že ja som psychologička tu na škole. A že mám ich otvorené, že aby mladý človek kedykoľvek mohol prísť, aby nemusel klopkať na dvere. A toto boli také tie zážitky, ktoré potom, keď som sa zase rozprával s deckami, tak to veľmi oceňovali, že on proste kedykoľvek ide. Priznám sa, že niektorí mi rozprávali, že viete, ja sa aj trochu hanbím a poviem cez vyučovanie, že idem na toaletu, lebo viem, že pani, nebudem hovoriť meno, že má otvorené dvere, ja tam vždy tak akože behnem a viem sa porozprávať za 10 minút a ona mi pomôže. A týmto aj odburávajú zase ten stres v rámci nejakých prekážok, ktoré samozrejme každý má. To by bola tá jedna vec. A môžem ešte druhú. Druhá vec sú ranné komunity. Ja by som chcel jeden obrovský projekt pre celé Slovensko v rámci základných škôl, aby na základných školách sa robili ranné komunity raz týždenne, aby mladí ľudia sa mohli takto stretnúť v triede a porozprávať sa navzájom, lebo podľa mňa vtedy vieme aj zachytávať všetky problémy alebo mladých ľudí, ktorým vieme pomôcť. Ja som vám chcela pozdraviť pani psychologičku do Košic. Robí to super to robí. Možno to nie je úplne fér voči vám, lebo obidvaja ste pracovali na ministerstve školstva a viedli ste ministerstvo školstva, ale teda duševné zdravie nie je len školstvo. Čo ďalej chystáte v oblasti duševného zdravia ako strana? Môžem ešte ja na to, ak ti nevadí, že ja budem hovoriť odborne a ty to potom prerozprávaš. Budem povedať svoje nápady. Myslíš, že to budeme opakovať? Nápady. Nie, ako... Ja som vždy prišiel a niečo som rozprával, vlastne nejaké nápady. Oni boli zrútení z toho, že čo zas vymyslel. Počkaj, nebolo to opačne, že Svetlana to povedala a ty si to akože zjednodušil, aby to ostalo? Nie, to by som nerobil. Nie. To by dalo. To, čo potrebujeme ďalej, na čo nadväzujeme, je aj, a vy ste to vlastne načrtili tej dnešnej druhej téma, to je práca s mládežou, hej, že ja som teraz spomenula tú ešte formálny priestor a chceš ísť na zdravotníctvo? Áno, chcem. A nielen teda na zdravotníctvo, lebo duševné zdravie teda nie len zdravotníctvo, no. To, že duševné zdravie spomíname so školstvom je zázrak za posledné roky a som za to rád. Ale teda, čo ďalej v tom programe nájdeme v tej oblasti duševného zdravia a to, že ste prišli zo školstva, že ste sa rozhodli práve vyprísť, tak to je fajn, ale teda dúfam, že tam máte niečo aj pre tých ostatných, napríklad starších, ako sú tí v školách a podobne. Alebo už mimo školu. Možno mimo napadlo, že niečo mimo školu, presne. Mm. Je tam priestor, to, čo v programe máme, tak je v rámci duševného zdravia zamerané na veľmi podobný koncept, ako ste vy. To znamená, že anonymná psychologická pomoc, to, čo akoby v systéme vôbec nemáme. Vy viete, že keď sme akoby aj sa boli na ministerstve a vtedy boli v kontakte, alebo boli sme aj predtým sme boli v nejakom, sme žili, tak veľmi sa rozprávali o tom, že vlastne ako ten váš koncept anonymnej podpory duševného zdravia preniesť do systému, celkovo do systému. V tom našom školáckom priestore, to samozrejme, že sme hľadali tie priestory, ktoré máme my, ako centra voľného času, EŠKD a tak ďalej. To, čo ale veľmi potrebujeme a to, čo si uvedomujeme, obzvlášť pri napríklad teda dospelých, pri rodičov našich mladých ľudí, je, že tá dostupnosť klinických psychológov je naozaj tak veľmi malá, že potrebujeme ten anonymný priestor vytvárať aj v iných konceptoch alebo teda v iných inštitúciách. Za nás je veľmi, veľmi dôležité, aby ten priestor anonymnej podpory, ktorá má byť vytvorená pre mladých ľudí a pre akoby školákov, bol priestor aj pre ich rodičov. To znamená, že práca s rodinou. Rovnako, kedysi, keď existovali napríklad teda akože také tie staré, a možno, že asi naši sledovateľa to nebudú pamätať, ale takže manželské poradne, tak toto je niečo, čo je akoby pre nás základ v tom školáckom priestore, že my reálne potrebujeme mať kde poslať rodičov. To znamená, že naše poradenské zariadenia, tak v rámci pri nich, alebo respektíve ideálne, keby ich podarí sa nám aj do našej časti dať, sú aj pre sociálna oblasť. To znamená, že aby
centra poradenstva a prevencie, tam, kde chodia naši mladí ľudia zo škôl alebo akoby zo školského prostredia, tak mali jedno oddelenie, ktoré je ale zamerané na dospelých. Ono v súčasnosti, ako keby je to síce spadá pod rezort práce, sociálnych vecí a rodiny a je to napríklad na obsvaroch, ale aj keď sme pôvodne teda plánovali... Na úradoch práce. Na, áno, áno. Tak keď sme pôvodne plánovali plán obnovy, tak sme to tam túto reformu mali, nech sa to tedy nepodarilo, lebo neboli úplne dobré vzťahy, ale verím, že napríklad teraz by sa to podarilo, lebo reálne aj kolegom zo sociálnych vecí, u nás je to teda Peťo Cmorej, veľmi záleží na tom, aby aj rodičia sa neriešili už tedy, keď je problém, alebo keď sú v rozvodovej fáze, po prípade, akoby už sa tam rieši nejaký závažný problém. Dobre, ďakujem. Braňo, ako vidíte tú oblasť podpory práce s mládežou? Ako to chápete a čo v tejto oblasti voľného času pre mladých ľudí chystáte? Teraz ja budem rozprávať komplikovania, Sveťa to prerozpráva. My sme vždy sa snažili získať čo najviac peňazí pre všetky mládežnícke organizácie. Dokonca ono to funguje, to je taká zaujímavosť na ministerstve, že máte rozpočet, ale napríklad dotáciu pre mládežnícke organizácie nemáte samostatne, ale máte to v jednom obrovskom balíku, ktorý prerozdeľujete na rôzne aktivity. A keď vám to zostane, tak potom tie peniaze dávate mládežníckym organizáciám. A tam je garantované nejaké percento, ale to percento vždy vyšlo presne. A chceli sme o mnoho viacej tých peňazí. A sme aspoň vydobili to, že to je taká, že samostatná kolónka v rozpočte, že aby to tam vždy svietilo, aby to nikto nemohol zobrať. A ono sa ročne dáva iba 3,5 milióna na mládežnícke organizácie, čo je absolútne že hrozné, že takáto krajina ako my a pri takom obrovskom rozpočte je to nič. A myslím si, že práve tieto mládežnícke organizácie robia o mnoho zmysluplnejšiu a dôležitejšiu činnosť ako v podstate skoro my. Takže a prečo my by ste to dali iba 3,5 milióna? Veď to ste mali vy v rukách, nie? Mali v rukách, ale nie ministerstvo financií, ktoré nám posiela peniaze. Ono to zvonku vyzerá tak veľmi jednoducho, že tie peniaze prídu a že môžeme si s nimi robiť, čo chceme, ale nie je to tak. Ten štát to naozaj kontroluje, čo je na jednej strane veľmi dobré a musia tam prebiehať naozaj že debaty medzi ministerstvom nami ako školstvom a financií o tom, aby sme mali určenú tú sumu, ktorá sa navyšuje. Poďme do tej budúcnosti. Okay. Do tej budúcnosti. Čiže to znamená, že ak si nesadnem minister školstva a minister financií, doplatia na to mladí ľudia? Dá sa to aj takto povedať. A keď sa nedohodnú, tak je to veľmi komplikované. U nás to prebiehalo, že aj keď sme sa, že keď sme sa nedohodli, tak my sme zase efektívne vedeli narábať s tými financiami, ktoré sú u nás, že sme to vedeli tak všelijako postrihovať a nájsť peniaze, aby sme do toho investovali. Nebudem ale teraz je to takto, jak ste povedali. Ale to, čo by sme napríklad chceli robiť, tak je určite navýšiť celý ten objem financií a nie iba pre niektoré organizácie, ktoré sú, ja poviem jednoducho, že evidované na ministerstve školstva, ale aby tie peniaze naozaj išli absolútne že všetkým, ktorí splňajú nejaké kritériá, no, lebo tak je to zmysluplné. Že tie organizácie zase nie sú, že hoci kto sa prihlási, ale že za tie posledné roky v tej oblasti podpory práce s mládežou sa napríklad nastavili nejaké štandardy, nejaká akreditácia. Čiže to nie je vôbec jednoduché, ako keby uchádzať sa ako nejaká organizácia, ktorá pracuje s mladými ľuďmi toto je, že sme bojovali s tým, len to musíme zmeniť v zákone a nejdem teraz spomínať, že ako fungoval parlament, ale do budúcna by sme to zmenili, lebo napríklad jedno kritérium je počet ako keby členov tej organizácie, tak samozrejme, že tie veľké organizácie zoberú väčší balík, hej? Ale ja by som chcel podporovať aj tie malé organizácie, lebo podľa mňa robia zmysluplnú činnosť. Čiže podpora práce s mládežou je ako keby jeden balík, ale pod voľným časom sa často ako keby spomínajú krúžky, ktoré niektorí ľudia využívajú. A potom ešte šport, napríklad športové kluby a podobne. Tak povedz len nejaké tie čísla, že to, to vlastne funguje, ako to chodí. To je zase iná schéma financovania, ale je to také komplikované. Tam je zase, ale napríklad vám poviem. Práve preto chcem, aby si to povedal, že ako to vlastne je, že koľko peňazí ide na šport, ak môžeš. A potom dostupné dáta. Na krúžky. 20 miliónov ide na šport. Ale v tých 20 miliónoch na šport je aj napríklad výstavba alebo obnova telocviční alebo dráh a ihrisk a podobne. Takže veľmi ťažko sa to porovnáva. Ja si myslím, že by sme mali akože investovať viacej v rámci mládežníckych organizácií. A my máme vymyslený jeden taký obrovský projekt, ktorý by sme znova robili, lebo my stále sme vymýšľali niečo na dobrovoľníctvo. Ja by som veľmi chcel, aby sme mali nasledujúcich pár rokov veľké projekty,
projekty na dobrovoľníctvo pre všetky školy na celom Slovensku na určité témy, ktoré by sa vyberali. Ja by som hrozne chcel, aby keď si nejaká skupina mladých ľudí povie, že chce workoutové ihrisko, mm-hmm. takže budú vedieť, že niekto ich v tom podporí v tej myšlienke. Mm-hmm. A že peniaze nebudú tá téma. Vrátime sa. A ja som sa vôbec tu inak nechcel baviť o peniazoch, aj keď som teraz trochu rýpal do toho, že aké je vlastne to prerozdeľovanie tých peniazí. A poďme ale ďalej, lebo tá podpora práce s mládežou nie je len o peniazoch, ale že čo to vlastne je, čo to je tá práca s mládežou, ako ju chápete? Môžem ja, teda budem tak že rozdeľovať, že ono sú tak že dve oblasti, nazvem to. Hej. Jedna oblasť je to, čo vieme s mládež robiť v školách a v školskom prostredí a v školských zariadeniach. A potom je akože tá neformálna časť a to, čo viem akoby robiť všade inde mimo. To, čo mám akoby celkom systémovo dobre nastavené, je to, čo vieme robiť v školách, v školských zariadeniach, tam je nejaké proste, že obsahy, štandardy, že čo sa tam deje. To, čo nemáme ako krajina úplne dobre nastavené, je práve to neformálne. Jednoducho laicky, že ako tráviť voľný čas. Tiež to, čo si ty povedal, tie štandardy, no nemôže s mládežou pracovať hodkdo, ako, že aj my ako krajina musíme dávať pozor na to, že kto je tá mládežnická organizácia, lebo to môže byť kľudne radikalizácia mladých a môže byť na tej istej úrovni ako prácu mládežov, ktorú robíte vy, hej, akože v rámci financovania štátu. Čiže to, čo potrebujeme my v zásade nastaviť, je to, že ten neformálny priestor, to, že mimo školy, aby bol vyplnený, aby to bolo o tom, že ja spomeniem situáciu, ktorá sa stala, kde sme aj vďaka vám a teda vy ste veľmi tedy prispievali v Miloslavove. To bol ten teda incident a nazvem to, že so šikanou. A tam bol jeden akoby z tých obrovských problémov ako dôvod toho, čo tam všetko sa vyeskalovalo, že tí decká vlastne nemali čo robiť popoludne. Hej, že tam akoby nebolo trávenie voľného času a možnosť, príležitosť pre tých mladých ľudí vo voľnom čase niečo robiť. Že proste odídem zo školy a koniec. A život pre nich v tej obci nebol nastavený. A toto nie je len Miloslavov u nás na Slovensku. Že mnohé veľké obce, veľké mesta akoby nemajú, že okrem teraz sa ospravedlňujem všetkým a vlastne nepozerajú nás tí, čo sú v centrách voľného času. Hej? Takže to je jedno, to môžem. A že napríklad že máme centra voľného času, ale že tam zaspal proste čas. Hej? Že oni ponúkajú niektoré. No, niektoré som ďakujem. Údajne tam ponúkajú kurzy, na ktoré prosím mladý človek nepôjde, hej, alebo trávenie voľného času. A musíme ich zmodernizovať, musíme tie priestory zmeniť, musíme poskytovať ten priestor na trávenie voľného času naozaj široko, spektrálne. Niekoho bude baviť šport, niekoho bude baviť umenie, niekoho budú baviť neviem, ako to volá odborné, ale proste hranie sa na technológie, ďakujem. Ale že ten priestor má byť o tom, že tráviť ho zmysluplne. A toto ako keby to, čo chystáme je, alebo to, čo máme v pláne, radi by sme, je to neformálne vzdelávanie vlastne keby systémovo podchytiť, áno, že aby to mal aj na tom rezorte svojho pána, aby na tom rezorte sme akoby systémovo vytvorili podporu spolu s vami participatívne a aby sme do toho veľmi intenzívne akoby do tej tvorby toho, že čo tí mladí ľudia potrebujú, zaplnili a zaradili, začlenili, pozvali aj mladých ľudí. Sa tak pozrel, ste už niečo, že som povedala veľmi náročne? Nie, už vás vidím. To som uvedomil predtým, že som rozprával a nevidel som. Hovorím, že kto sedí. Koľko to tak akože trvá, kým to všetko akože administratívne urobíte? A kým sa to dostane k tomu mladíkovi alebo k tej mladej dáme, že si fakt môže ísť niekde zahrať to plejko? Koľko to tak akože odhadom? Koľko majú tí mladí na to čakať? Povedz. Niektoré veci sa nám podarili veľmi rýchlo, boli v týždňoch. Mm-hmm. Reálne. A niektoré veci vedia, ktoré sú komplikovanejšie, vedia trvať o mnoho dlhšie. Napríklad podpora takýchto mladých ľudí, ktorí hrajú, poviem, že PlayStation, ale sú to normálne, že hry, tak tam tá podpora bola veľmi rýchla. Že to za pár týždňov sme vedeli ich naozaj výrazne. Možno Zuzi, akože ja iba odpoviem, že asi je iné, že ak chceme niečo urobiť a vieme niečo urobiť, že proste cez výzvu, ako by to je také, že krátkodobé. Čo je výzva? No, aha, jaj. No. Proste ináč, ja nechápem, jak môžem takto rozprávať. Fuj, však predtým som tiež nerozumela tým veciam.
Ale to akože... Učíš sa to. Učíš hej, sa. Lebo vlastne teraz mi napadlo, že výzvy sú aj šakovaté, ale... Akože online výzva k rolling sitova, dobre. A že mňa by to bavilo, dáme takú. OK, OK. Nehovor dvakrát. Ako proste dáš, máš tu finančný balík a je to, že urobíš projekt, ja neviem, vytvoríš tri miestnosti, kde môžu mladí ľudia hrať tie hry a budú tam k tomu zaplatení akoby nejakí kouči alebo mediátori. A môže si vymyslieť čokoľvek vlastne na tom ministerstve, rôzne projekty. A už horšie sa robia také veci, ktoré potrebuješ meniť, že úplne na celom Slovensku, úplne v všetkých školách alebo úplne v všetkých centrách voľného času, tak tam sa musíš dohodnúť so všetkými. A to vám je také akože celkom že jízda, keď má niečo nejaký zákon prejsť. A to som sa teda ja učila. Brani už mal dosť dobré skúsenosti z parlamentu, že on vie o tom lepšie rozprávať, ale tedy to fakt trvá aj rok. Kým sa to všetko nejako vie. Tak, ďakujeme vám. Ďakujeme. A začínam grilovačka. Poďme na to. Nemôžeme vám dať darček pred tou grilovačkou? Nie, až po nej. Až po nej. Ak si zaslúžia. OK. Ak si zaslúžite. Budem rada, ak budete úprimní, otvorení. Na Twitchi to tak proste je. Aj my už sme barščou nás povedali. A samozrejme do tej miery, pokiaľ vám to bude to pre vás komfortné. Takže, boli ste niekedy u psychológa, psychiatra alebo psychoterapeuta? Ja mám terapeutický výcvik za sebou, čiže vlastne... Nesta bola... učiť. Ale počkaj, tam som bola s 20 psychológmi naraz. A my sme si tým museli prechádzať, hej? Čiže ako keby aj tou terapiou sme si museli prechádzať, chceli. A ja som, čiže že v tomto áno, ale ako napríklad, že ja osobne počas školy som nemala tú možnosť. Proste to, akože reálne to ja som ročník 87, ale my sme nemali na škole psychologičku, nemali sme na škole špeciálnu pedagogičku. Ja som sa s tým celým stretla, až moja teta bola úplne nevidiaca. A my sme teda chodili na také stretnutia, kde boli všetci nevidiaci a tam chodili psychológovia, ktorí s nimi pracovali. Čiže nebola som, keďže ja som videla, tak som nemala som možnosť ísť na poradenstvo, ale vtedy som vedela, že chcem študovať špeciálnu pedagogiku a vtedy som začala chodiť aj výcviky terapeutické, čiže z tej ako keby inej strany som. OK, už si veľká Svetlanka, už aj zarábaš, už si môže zaplatiť psychoterapiu, aj psychologa. Takže zatiaľ teda akože to máš iba z tej druhej strany, tak to, že nechodíš. Uh-huh, ja nie. Ale napríklad moja rodina, áno, hej, okay. že viem, že keď už je to tak, že potrebujú, tak napríklad aj segra, aj mamina, že ja som mala také veľmi náročné obdobie, kedy mi zomrel ocko. A vtedy som akože naozaj že hľadala a bol u mňa ten problém, že som všetkých poznala v mojom blízkosti, čiže som si to nejako vysporiadala sama. Bolo to napríklad pre mňa naozaj že úplne blok, lebo to boli všetci moji kolegovia. Ale segra chodí, veľmi je to pomáha a ja sa akoby uvedomujem, že je to presne to, čo potrebujeme a je to úplne vlastne prirodzená súčasť života. A už som dokonca akože mala jednu kamošku, že teda idem, ale nakoniec to skončilo, že sme tú terapiu mali na kave, ale to sa úplne neráta, hej, takže preto to nehovorím. No, to no počkaj, ale akože niekedy. Braňo, ako si na tom ty? S psychologmi, psychiatrami? Ja poviem, že áno aj nie a vysvetlím to, pretože mojim pomocníkom pri problémoch je Svetlana, tak neviem, či sa to považuje alebo nepovažuje. Nie. Ja sa... Nie. Hej. Ale ja sa priznám, že ja mávam problémy také, že keď je hrozne veľa informácií a je obrovské také vypätie, tak sa mi často stáva, že keď idem do nejakých diskusí, človek sa musí pripraviť, musím si utriediť myšlienky, musím si ich nejako usporiadať, aby mi plynuli. Tak mi vypadávajú slova, vypadávajú mi mená napríklad. Ja niekedy naozaj mám taký problém, že si neviem v rýchlosti spomenúť na meno. Samozrejme, že to príde po pár sekundách, ale keď ste v nejakom vysielaní v televízii a viete, že vás pozerá 500 000 ľudí, tak proste také veci sa nemôžu stávať. Takže to mávam také cvičenia so Svetlanou niekedy, keď príde toto obdobie, že mi pomáha ako to prekonať. A to je úplne super. Som sa tak priznal. Nechcel som si rypnúť, ja som chcel byť ako keby dobrý teraz chvíľku. Fakt? Tak poď. Že keď Braňo teraz hovoril o tej svojej skúsenosti, tak mne to, ako ťa ja poznám, alebo to, ako ja premýšľam nad tým tvojim
stavom aktuálnym, že ty si bol pred chvíľkou minister školstva, potom si zase nebol kvôli politike a teraz zase kvôli politike, alebo vďaka tým voľbám, by si sa potenciálne mal vrátiť späť. Aké to je pre teba to medziobdobie, lebo keď si predstavíte, že o niečo sa snažíte, fakt, že tomu venujete hrozne veľa energie a sily a potom zrazu nemôžete to robiť, nemôžete v tom pokračovať a potom zrazu je to zase ako keby nejaká taká akože iskierka, že ako ty to máš, že ako ty o tom môžu. A možno, že ti, ak chceš, tak povedať ty, lebo ty si to už trochu naznačila, až Braňo, ako sa vlastne v tom teraz, alebo ako si sa mal? Je veľmi zvláštne na to spomínať, pretože na tom ministerstve je to obrovské vypätie, že tam idete 7 dní v týždni od rána do večera, množstvo projektov, ktoré chcete robiť a stíhať. A potom je jeden deň, že o 12. hodine idete prezidentke, s ňou si podáte ruku, podpíšete tam papier a z prezidentského paláca odchádzate domov a na druhý deň som si sadol do poslaneckých lavíc a som tam sedel a si hovorím, že a čo budem teraz robiť? Že ten rozdiel ako keby iba cez noc je neuveriteľný a to je neuveriteľný tlak na organizmus ako taký. S tým sa priznám, že som sa musel vysporiadavať reálne, že musel som si zvykať na to, že nemám tie podnety, že nemôžem realizovať niektoré veci. Keď som videl, že tie, ktoré sme naštartovali a že ako idú, akým zlým smerom pre mňa, tak ma to samozrejme že hrozne hnevalo. A priznám sa, že to trvalo zo pár týždňov, kým som sa dal tak akože dokopy z toho absolútneho vypätia, že padnete niekde dole, že ten stres, takéto poznanie aj niečo iného je veľmi zvláštne. Ale opätovne by som do toho išiel, lebo si myslím, že každý mladý človek si to zaslúži, aby mal dobré školstvo, ak by sme mali tú možnosť pokračovať, tak by som išiel do toho, pretože mám rád ten adrenalín. Čo ti pomáhalo zvládnuť to počas tých dňoch, kým to prišlo na takú akože hladinu, že už je to niečo, v čom sa cítim komfortne? Že úplne, že v sekunde od niečoho a už to neriešim. Normálne, že proste pre mňa ako keby to neexistovalo. Hej? Že dokážem to potlačiť na mimo svojho vnímania a svojej osobnosti. A toto je to, čo mne hrozne pomáha. Ja neviem, kde som sa to naučil. Množstvo ľudí mi to vyčíta. Množstvo ľudí mi hovorí, že to je super nejaká vlastnosť alebo schopnosť. Ale proste ja si raz poviem, že robí mi to hrozne zle. Nemôžem sa trápiť, nemôžem takto fungovať. Nemôžem sa v noci zobudiť a nespať, lebo mi ide proste hlava, tak si poviem, že Braňo a dosť a proste od tohto okamžiku nebudeš nad tým rozmýšľať a musíš to úplne vysunúť zo svojej mysle. A to dokážem a potom viem normálne fungovať. OK, super, ďakujem. Chceli ste... Či? Natreš ho? To nebolo to ono, ale... Nie, ale že, tak ja dobre. Že ty fakt máš také, že potom, vieš, tým si myslím, že prídeš domov a to proste úplne, že toto ti pomáha, že tedy vypneš. Vieš, že... To je takéto odstrihnutie. Taký, že teflonová fáza, že proste máš úplne, že vypneš. Rituál? Alebo niečo, že vďaka tomu vypneš? Ja napríklad mám sprchu, hej? Takže... No, to si ma predbehol. No, to som, že... Toto si ma predbehol, že to je proste prídem domov a musím sa osprchovať spláchnuť to. A to mám taký pocit, že to so mňa úplne stieklo a oblečujem sa do domácich teplák a tričku a už hej, som okay. My keď s niečím nevieme pohnúť, že sa tak zaciklíme, že ako to, tak všetci povieme, Marek, chod sa osprchovať. Len ešte tam, ktorý to už je. Ja musím vyspať a potom odpovedať. To funguje iba ráno. To funguje iba ráno, hej. Ale potom s tým príde väčšinou. OK. Chceli ste sa niekedy vážne vzdať svojho života? Že to neboli len také akože reči? Ja nie. Moja mamina sestra, bola teda, už som dnes spomínala, volala sa Mimika a bola úplne nevidiaca. Ona si zobrala život. A pre mňa... Vlastne ani len slovami sa nezahrávam s týmto. Pre mňa to bola veľmi náročná životná obdobie, čiže u mňa je to také, že nie, také myšlienky u mňa nikdy neprišli a ani len ako keby viete, že niekto to použije v nejakej slovnej hračke, u mňa to neprichádza, lebo mám svoju skúsenosť životnú, ktorá bola veľmi, veľmi náročná, takže vôbec nie. Ani teda v rámci nejakých takých tých slovných hračiek, ktoré niekedy používame. Ďakujem za to. Ja nie. Lebo si myslím, že je dôležité si život užívať v tej šťastnej fáze
Ale ja si myslím, že by sme mali si užívať život aj v tej smutnej fáze, lebo ona nás niekde posunie a zasa vieme naštartovať na tom. Ok. Prečo by som mala voliť vás a nie PSK? Teraz je to na mne? To sa pýta... Nezabudka. Na našom čete. Tak pozdravujeme Nezabudku. Asi evidentne licituje. Prečo, nebudem hovoriť, že prečo nás a prečo PSK. Poviem, že určite choďte voliť niektoré z tých demokratických strán, ktoré sme my. A ak si vyberiete PSK, bude to super voľba. Keď si vyberiete nás, bude to super voľba. My sa budeme ešte aj tešiť a budeme pozdravovať Nezabudku. Ale hodnotovo máme k sebe úplne najbližšie, že tieto dve strany by vedeli vytvoriť budúcu vládu a myslím si, že vtedy by tú krajinu naozaj posunuli do veľmi slobodného, liberálneho, západného sveta. A my tak zapadáme ako taká skladačka, že PSK sú mladí, ambiciózni, my máme za sebou také ťažké vládnutie a prijali sme niektoré reformy, tak sa vieme tak navzájom doplňať. Ale budem na vás mysleť, keď budem to tam hádzať, že dožvie, čo robí Nezabudka. No a predstavte si, Juby ešte zaujímalo, že čo robíte vy pre svoje duševné zdravie? Aby ste boli v pohodičke. Respektíve, v akom stave ho aktuálne máte? Ja som celý život sa držím o to, že všetko sa deje z nejakého dôvodu, aj keď ho pochopím oveľa neskôr. A mám sa aktuálne týmto pádom, v týmto môjim otom veľmi dobre. A čo robím pre svoje duševné zdravie? Veľmi dlhé roky mi pomáhalo, keď som vypla, že som sa išla prejsť s môjim psíkom, alebo že som proste s nikým sa nerozprávala, alebo kniha. Asi 2-3 mesiace mi to prestalo pomáhať, fungovať. Tak sa priznám, že som začala chodiť, čo ja teda fakt, že som nikdy necvičila, tak som začala chodiť do fitka. Normálne áno. Ale je to jediná ako keby teraz fáza, kde dokážem nemyslieť. A pomáha mi to. A potom bojuješ o život na bežiacom páse, čo? Hej, proste vypnem, vieš, nevládzam dýchať nič, ale... Boj o život. To tak mi pomáha teraz veľmi. Ja mám dve veci. Jedno je byť doma. A poviem, že byť sám, ono to znie zvláštne, ale z toho pretlaku informácií, stretnutí, potrebujem sa tak očistiť a byť v tichu reálne. A tá druhá časť je to fitko znova a ja. Ale ja to mám rád preto, lebo sme tam úplne super party a chlapov, s ktorými sa vieme porozprávať úplne o iných veciach, než sa rozprávam počas celého dňa a vieme tak navzájom prežívať také tie chlapské veci. Dobre. Ako by ste riešili boj proti propagande, dezinformáciám a nízkej mediálnej gramotnosti? Prípada do úvahy napríklad povinná mediálna výchova na škola v rámci iných predmetov alebo ako samostatný predmet? Je to téma? Takto, že... A môžem aj ja, to iba som sa tak... Ja som iba chcela povedať, že viete, že... Že pri každej téme, ktoré sú veľmi dôležité, ekotémy, teda envirotémy, boj proti dezinformáciám, že sú veľmi dôležité, ale ako keby to, že ich navýšime v rámci nejakých hodín v škole, by nám veľmi veľa nespravilo. Že za nás akoby to kľúčové, keď sme nastavovali aj reformu obsahu, to, čo sa decká učia, je ich učiť kriticky myslieť. A ono to znie strašne čudne, ale je to vlastne, že prečo sa niečo deje, vyhodnocovať, vedieť, že keď mi príde nejaká informácia, tak mám si overiť zdroje. A toto je niečo, že ak naučíme sa toto, že neučíme mladých ľudí, čo si majú myslieť, ale jednoducho sami si vytvárať názor, tak tedy si myslím, že nebudeme musieť riešiť ani boj proti dezinfo. A hlavne overovať informácie, lebo teraz sa rozpráva, že na čo sa mladí budú niečo učiť, veď všetko je online. No ale na tom online máte všetky informácie a vy neviete, že ktoré sú správne, ktoré sú nesprávne, ktoré sú fakty a ktoré sú hoaxy. Neexistuje nejaká stránka, kde všetko máte zhrnuté a že toto je pravdivé a toto je overené. Teraz kamaráti robili prácu a skúšali umelú inteligenciu a zadali tam o Titaniku veci a tak ďalej a vyhodilo im príbeh Titaniku filmu, že tá umelá inteligencia nevedela vyhodnotiť, že čo je fakt a čo nie je fakt. Tak ja si myslím, že toto je najdôležitejšie, aby sa mladí ľudia naučili overovať informácie, že kde si ich majú overiť, aká je tá postupnosť, že čo tam musí byť a tak ďalej. Dobre. A na Slovensku veľa práce s mládežou zastrešujú práve rôzne mimovládky. Ako chcete systémovo podporiť prácu mimovládok?
to sú už vlastne dnes máte ešte k tomu, čo v tom tej stratégii. To sú tie výzvy, však to sme už vysvetlili. Slovo výzva teraz bude moja trauma do budúcna. Keď ho budem používať, vždy si na to spomeniem, že ho treba vysvetliť. Ale je to to, že dáme peniaze von a ponúkneme to všetkým organizáciám, že aby si ich mohli čerpať a robiť tieto projekty. A čím viacej bude tých peňazí, tak bude viacej organizácií, ktoré bude môcť zmysluplnejšie robiť tú svoju činnosť. No, možno iba dodám Marek, to, že, chce niečo povedať že iba teraz. Jednu vec, že teda keď niekedy chodím a že si aj vnímam, všímam billboardy, tak niektorí majú, že fuj mimovládky, ale vlastne akoby štát, keď niečo nevládze, a naozaj akoby, že je na pokraji, tak aj tie všetky pandémie nám ukázali, že mimovládky to zachraňovali. Hej, že akoby mnohokrát tým, že tam máte takú tú že otvorenejšiu myseľ, že nemusíte iba tých štruktúrach, že takto to je a inak neviem a tí ľudia z mimovládok to vedia, alebo oni naozaj hľadajú iné riešenie len v rámci nalinkovaných vecí, tak nám vlastne učia. A podľa mňa jediná cesta je, že akoby aj v tých veciach, ktoré my nastavujeme a pri všetkých, ktoré boli, sú aj ľudia z toho tretieho sektora, ktorí nie sú len tej štábnej kultúre, tých ministerstvách, tých uniformovaných košielkách, ale sú to proste, teraz som to tak, akože že mám predsudky, lebo tam napríklad Brane nechodil iba v košeli, ale chodil aj v tričku niekedy do robotovi. Ale že tá spolupráca je veľmi dôležitá. Čiže hej, chcete povedať, že ak budete mať tú možnosť, tak vlastne počas vášho vládnutia budú existovať mimovládky, hej? Tak to aj existovali, aj sme ich výrazne podporovali. Určite nebudeme ako pán Uhrík, lebo však pán Uhrík je veľký historik, hej? Nevie odsúdiť ani holokaust, čo je najbrutálnejšia genocída, ktorú zažila táto zemeguľa, ešte aj najviac dokladovaná jednotlivými faktami, zákonmi, výpovediami, či už preživších, alebo ľudí, ktorí sa k tomu potom priznali a on povie, že nevie, či sa niečo také udialo a podobné iné veci. Však to komentovanie vytráže divadla Pavla Osa a Hviezdoslava. Tomu, lebo je dôležité, aby to zaznelo, ale skúsme sa venovať. Pôjde. Máš otázku ešte? Chcete začať učiť všetky generácie, ako fakt, že relaxovať a ako byť efektívny a ako byť produktívny? Áno, lebo pod nami, pod ministerstvom školstva, je také, že sa to bolo, že celoživotné vzdelávanie. Čo to je? A to je také, že sa vzdelávaš celý život. Počkaj, to je len také, akože, že je dobré, keď chodíš do múzea, do galérie. Akože v rámci toho celoživotného? No, nie. Akože, ja viem, čo to je, len že ako si to zase vám predstaviť, že celoživotné. Oni napríklad len čakajú na to, keď ich odídu z tej školy. A teraz som povedala, že vlastne, keď odídu, smola. Akože oni tak sa tak chvíľa nechvátať, to si myslela. No, ako v jednoduchosti, že vyskúšam a povedať, či sa mi podarilo, a keď nie, tak bude. Že jednoducho my ako štát, že ponúkame takzvané, že všakovaté kurzy. A aj napríklad niekto je teraz skončená špeciálna pedagogička a chcem ísť robiť do automobilky, tak akoby štát by mi mal poskytnúť že takýto priestor, že kde sa môžem ísť prevzdelávať do tej automobilky robiť. Ale okrem toho, to čo tam teraz nie a to čo by sme potrebovali aj s Republikou úniou zamestnávateľov riešiť je presne akoby vzdelávanie a my sme s nimi tú komunikáciu začali a určite by sme pokračovali, je vlastne, že ľudia, ktorí pracujú, tak by sa mali práve vzdelávať aj akoby v oblasti toho wellbingu, tej duševnej pohody. A teda toto je jednou vecí, ktorú by sme radi aplikovali. A možno, že ešte jedna vec, že prečo aj o tých veciach hovoríme konkrétne, lebo viete, že v zásade, ak by sme sa tam aj teda že nedostali, lebo to je proste v rukách presne všetkých voličov, že im budeme veľmi šťastní, ak tie konkrétne opatrenia niekto kľudne preberie. Ako si ty povedal, hej, hýbaj, voliť, pozri, prebrali, super. Že veď človek sa teší, keď ťa niekto kopíruje. A my boli fakt radi, keby tie veci sa zhmotnia, nech už by ich robil teda kdokoľvek. My určite áno. Čas je neúprosný. A my sa veľmi tešíme. My sme všetkým politickým stranám, ktoré k nám prichádzajú, napísali, aby nám priniesli nejaký pekný darček. Ste si užitočný, niečo. Ale to je dobré. To aj ja začnem praktizovať. Niečo pekné. Mimochodom, my sme to mali pripravené, pretože z minulej série, z predchádzajúcich volieb, to bolo naozaj že veľmi dusné.
A keď sme vytiahli tie darčeky, tak sa vtedy tak uvoľnila tá atmosféra, potrebovali sme nejakú pomoc, pomôcku, tak sme si povedali, že nech nám prinesú niečo aj tento rok. Z minulých rokov sme dostali všetky letáky, všetky programy. Čo nemáme máte pre nás vy? Nemáme programy, ani letáky. Nemáme letáky, ani programy, lebo tento si musím zobrať, ten je môj, takže ten vám nenecháme, ten vám iba donesieme. Ale my vám poslame, slúbujeme. Nebudete. To sme zverejňovali dnes. Máme takže... ho aj v podcastoch. Áno, máme vlastne ho v podcastoch, program, že sa dá vypočuť. Marek. Ale my sme chceli, aby vám tu niečo ostalo tak akože nádokšie. Ja mám príhodu z... Počkaj, ten odznak je len tak, akože mimochodom. Tak aby ste si potom pamätali, že od koho ste tento darček dostali, vieš. Ja mám orchidej doma a to sa deje, že normálne, že rok nič, že iba je tam taký pahýl a potom zrazu z ničoho nič začnú proste krásne kvitnúť. A mne to príde také, že to je jak ten život, jak duševné zdravie, jak všetko, čo prežívame, že niekedy je to veľmi ťažké a že si myslíme, že už nevieme ísť ďalej a potom zrazu sa ráno zobudíte a vždy mám plný balkón zakvitnutých orchidej. A vždy mi to robia na Vianoce, tak sa hrozne teším, veľmi teším aj teraz, že či na Vianoce znova ma takto potešia nejakým spôsobom. A my spôsobom. Možno, že sú vianočná rúža. Hej. Možno iba doplníme, že my aj vás veľmi ceníme a že vieme, že proste tí mladí ľudia, keď sa na vás ako na IPčko obratia, tak je to v tej fáze, kedy sú odkvitnutí a že im veľmi pomáhate, aby znovu zakvitli a to vlastne tak by to malo fungovať, takže vám za to ďakujeme a ten darček je teda od nás. Ďakujem. Presne viem, kde dostane svoje miesto. Okna tu už máme prázdne. Budeš na okne. Ja som si myslela, že keď budete rozprávať ten darček, takže to bude, že Svetlana povedala, že vypečkuje veľa kvetín, musím znovu kvetín, ale vy ste ma normálne prekvapili. Ďakujem za tú metaforu aj, že ste nad tým takto uvažovali. OK, končíme a máte možnosť na Twitchi našim sledovateľom povedať posledný odkaz. Ja vás iba chcem tak poprosiť, aby smeroval k tomu, aby ste ich pozbudili k tomu, aby sa rozhodli 30. septembra ísť k tej, veľmi divný názov, k tej urne a urobili taký ten občiansky akt a ak môžete, tak povedzte, prečo to je užitočné to urobiť. Ďakujem. Tak ty povieš, aby to bolo ten hlavný message. Iba vás chcem veľmi poprosiť, aby ste išli, pretože táto krajina je naša, vaša a taká, aká bude záležať od toho, že ako si zvolíme to obdobie ďalšie a je to veľmi dôležité. Nech budete voliť akokoľvek chodte, lebo každé jedno rozhodnutie je mimoriadne dôležité a to Slovensko patrí nám všetkým a je to úžasná krajina a zaslúži si, aby tu ostávali aj úžasní mladí ľudia, aby sa nám všetkým žilo dobre v tejto krajine. Aj s tou duševnou pohodou a poprípade s tou nepohodou, ak ju budeme mať, tak aby sme tu mali systém, kde nám nikto neprepadne. To ja už ani nemám čo viacej dodať. Toto bolo také úplne krásne. Je dôležité, aby sme išli voliť, akú chceme mať krajinu a aby sme nevolili, že proti niekomu, alebo niekomu chceme niečo zakázať, alebo niekomu chceme nejakým spôsobom ublížiť, alebo mu vnútiť svoj názor. Poďme voliť tak tých ľudí, ktorí hovoria, že každý musí žiť slobodne, pretože iba vtedy tá krajina sa bude rozvíjať a to je dôležité. Ďakujeme veľmi pekne, že ste si našli na nás čas vo svojich programoch. Držíme palce, nech už to dopadne akokoľvek. Ja osobne sa teším na ďalšie stretnutia. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme za pozvanie. Sledovali, že ste sa pýtali. Tešíme sa na vás už zase zajtra o 6:00 presne na tomto istom mieste. V tejto dvojici týchto vymeníme za niekoho iného. Ale boli ste fantastickí a majte ešte pekný večer a keby čokoľvek ipečko.sk krízová linka pomoci sú online bezplatne a anonymne. Čaute. Ďakujeme, ahojte.